Vitajte! V tomto videu vám predstavíme 3 odlišné spôsoby zberu dát pre vytvorenie polohopisného a výškopisného plánu, ich výhody a nevýhody. Príprava pred meraním je v prvých dvoch prípadoch časovo rovnaká, mení sa len počet vybavenia, ktoré treba nachystať. Pri systéme UAV máme operátora, ktorý si vybavenie nachystá sám, tak ako aj v prípade hybridného systému. Pri klasickom meraní vždy potrebujeme dvoch. V tejto chvíli má pilot UAV už značný časový náskok oproti kolegom. Kým dron už nejaký čas vykonáva svoju prácu, meračská skupina ešte len začala svoje meranie. V tejto chvíli sa prvá meracia skupina presúva na ďalšie stanovisko kvôli neprístupným bodom. Merač s hybridným systémom sa kvôli neprístupným bodom nemusí presúvať, pretože využíva funkciu GNSS merania súbežne. Po ukončení mapovania pomocou dronu sa dronista presunie do kancelárie. Zatiaľ čo vedúci meračskej skupiny vyhotovuje náčrt, hybridný merač vyhotovuje výkres už počas merania. UAV pilot začína automatizované spracovanie v mapovacom softvéri a počas spracovania sa vie venovať aj iným aktivitám. UAV pilot dokončuje vektorizáciu zmapovaných údajov. Hybridný merač finalizuje už vyhotovený výkres z terénu. Meračská skupina začína vyhotovenie výkresu v kancelárii až po príchode z terénu. Po pripomienke od zadávateľa sa zistilo, že je nutné domerať predom neurčené prvky terénu. Meračská skupina aj s hybridným meračom sa musia vrátiť do terénu. UAV pilot má všetky dáta redundantné, takže ich stačí len doplniť do už existujúceho výkresu bez nutnosti vrátenia sa do terénu.